Kamufláž fungovala perfektne, ale gejdošíkovi som neveril ani nos medzi obočiami. Nielenže som musel vyriešiť vnútorné záležitosti družiny, ale zlá predtucha, že Šomlón na nás vytiahne nejaké eso z rukáva, sa naplnila. Papáš ako zvieratko, drahý. Pozri, ako čákinko pekne papá. Kuťa káky. Čáky. Kuťa čáky, vaše blahoprdie. A zapadne ti. Ty vred na devínska kobula, ty hadová noha neoholená. Ty už si vypudila ta zdvojnická chamraďa z moja lesa. Nedá sa, vaša obsedantnosť. Sú hlboko v lese a nikdy nevychádzajú. Nevystrčí ani nos. No a do toho ich lesa sa ani moji pandúry neodvážia. Kuťa káky, te buta, te baraní chlp v polívka. Jaká ich lesa? Veď to je moja lesa, moja lesa. Rozumela? Môj deda, paradeda, prapradeda, paraprdeda 300 rokov muklovali. Všetci moje prapra-predchovia a tvoje chamrade rodiny. A ty mi teraz povieš z bulvy do bulvy s kľudom, že to je ich lesa. Ich lesa. Ich lesa. Lebo kto tam vojde, už nevíde oblečený. Oholia ho aj o posledné gate. Ty šušenia zaschnula na rukávnici. Ty bazová sirup osolená. Ty orla kakanica na čapica. Ale ja za to nemôžem, pán veľkoplošný. Oni v tom lese sú ako hnidy v kožuchu. A? Tak vedela čo? Tak my im ten ich les vyrúba, bralala. No veď hovorím, že ich. Ale astaku, to fujka, ty mrkena. Ale už mala to dosť. Jonatán! To mala dosť. Ja ti dám ich les, mala dosť. A to... Nestrpím pri obede takéto agresívne správanie. No, kým nás nevypaľujú, stále je dobre. A ja nestrpa prela, viete čo? Že tá čvarga žebrácka furt sa rozťahovala v moja. Počúvala dobre, v moja. Horálka! Vidu, babrit! Komprt celá! Ako sa vy viete krásne naštartovať, vaša nasrdenosť. A masáž nebude? Te buta, osta fús voj fitule, rýzan ďalát. Ale teraz mala toho dosť. Ty dávala naskok, ty mňa... Ja ťa zmlátila jako kukuricu! Jonatán, ty stále ho mlátiš ako kukuricu.